Nestáva sa často, aby ste spoznali človeka, ktorý by sa z mesta ponáhľal do dediny. Jakub však študuje v Brne, no keď má voľno, robí všetko preto, aby zdokonalil život v rodnom Dolnom Lopašove. A vy si pravdepodobne po odvysielaní tejto reportáže poviete, bárs by Slovensko malo takých Lopašovčanov stovky. Nemáte ani len tušenia, kde sme? Dnes vám predstavíme muža, ktorý sa všemožne snaží o to, aby tento názov dedinky poznalo čím ďalej, tým viac ľudí. Hovorí sa, že správna obec musí mať kostol, ihrisko a krčmy. Dolný Lopašov má ešte čosi navyše, teda lepšie povedané kohosi, 23-ročného Jakuba. Ahoj Veronika. Ahoj Jakub. Počúvaj, som rozmýšľal, že čo by sme ešte mohli, napadlo ťa, čo by sme ešte mohli deť dnes zlepšiť? No, tak určite aj mne ako mamičke by vyhovovalo, keby sa tu založilo a otvorilo nejaké materské centrum. Jakub je ako novodobý Sokrates. Neustále sa zhovára s dedinčanmi a zisťuje ich predstavu o lepšom živote v obci. Tu sa snaží spojiť s opačným svetom. Chcel som tu spraviť aj také veci, ako sa dejú napríklad v meste, nejaké prezentácie, dokumenty, filmy, povedzme koncert a podobne. Predstava sa zhmotnila do skutkov. Zorganizoval veľkú kultúrnu akciu, ako aj plánoval, s koncertom, pozorovaním hviezd či výstavou najstarších fotografií obce. To nie je zďaleka všetko. Spolu s kamarátmi zorganizovali iniciatívu Lepší Dolný Lopašov. Nechali vyrobiť tašky, tričká, začali vydávať noviny a momentálne vyrábajú a osádzajú lavičky. No a toto je druhá lavička, ktorú vlastne teraz robíme. Chceli by sme namalovať 5 lavičiek s rôznymi motívmi. Táto lavička bude umiestnená pri vodnom zdroji, takže preto sme zvolili tento vodný motív. Tak ja som chcel, aby tuto v Dolnom Lopašove vznikali nejaké také aktivity alebo zaujímavosti, ktoré by ľuďom možno tak priniesli hrdosť, že čo sa tu všetko deje, aby ľudia z okolitých obcí si povedali, že aha, Dolný Lopašov to je tam, kde máte tie lavičky, alebo to je tam, kde vyšli teraz noviny, tam, kde sú tie tašky ekologické a podobné. Proste chcel som, aby vznikali nejaké takéto zaujímavé veci, aby ľudia boli hrdí na Dolný Lopašov. Pán starosta, čo hovoríte na Jakubové aktivity? Každý starosta by sa potešil, keby takáto aktivita bola, lebo viac menej my musíme vyhľadávať takýchto ľudí. A keď sa vám sám prihlási, poviem, projektom, tak to už je úžasná vec. Dolný Lopašov má takmer 1000 obyvateľov, no a niektorí z nich by si Jakuba vedeli pokojne predstaviť aj na najvyššom poste. Chce pre ten Lopašov len dobre, však sme ho chceli zvoliť aj starostu. Nebojíte sa? Nie, nebojím sa. Nie, že by som bol nejak sebavedomý, že sa to nemôže stať, ale musí nejako začať a raz sme začali, raz musíme skončiť. Jakub byť starostom nechce, no za poslanca išiel a získal najväčší počet hlasov. Ja som vyzýval ľudí, že poďte kandidovať, chcete niečo meniť, poďte kandidovať, veď nech sú tam tí ľudia, ktorí niečo chcú robiť, zvolení a nech to sami oni robia. Ale potom som si povedal, že tak ja by som mal ísť asi príkladom, že nebudem ja teraz vyzývať ďalších ľudí. Bol už v obci niekto taký, kto sa snažil bojovať za lepší život? Ja nepoznám aspoň takého. A keď bola to vyskočil, to za chvíľu skvacol, ale on je taký aktívny, dobrý chlapec, ozaj. Bol si ty taký priebojný vždy? No ja si práve myslím, že som bol veľmi málo priebojný a že som si veľmi málo veril. A až časom som začal zisťovať, že ak niečomu verím, tak za tým naozaj musím ísť. Mojou motiváciou je, keď vidím, že to, čo robím, má zmysel. Napríklad, keď idem okolo tejto lavičky a vidím, že tu niekto sedí, kto ma možno ani nepozná, kto možno ani nie je z Dolného Lopašova, alebo si tu číta knihu, tak to ma vie najviac potešiť. Alebo keď sa dozviem, že niekde úplne na opačnom konci Slovenska niekto pozná Dolný Lopašov kvôli týmto aktivitám. Čo je jeho najväčším snom? Keby som to mal prehnať, tak keby bol Dolný Lopašov hlavným mestom Slovenska, ale ak mám byť realista, tak asi vtedy, keď by ľudia sami od seba menili veci k lepšiemu. A ak zbadajú niečo, čo ich hnevá, niečo, čo by chceli zmeniť, tak aby to zmenili oni sami a nečakali na niekoho, kto to spraví za nich.